Sladučka, presladká, tam ona nocuje, kde voňajú hladká, kde senko sa sení, kde vánky vankujú, jej ruky znavené únavu nečujú. Tam ona nocuje, kde ťažké neťaží, kde chmári jak líšky po horách líškujú, kde luna sa luní v striebristej zápraži, kde zore sa zoria so slnkom fígľujú. On ku nej chodieva na 3 koňoch vraných a ona ho čaká, vrúcne túži za ním. On celú noc stojí, koníky tam pojí a na svite letí pod mraky ku svojim. Pod mraky mrákavy, bukové lístočky, vracia sa navracia od svej frajervočky. Ona v okne stojí, rúčky zalamuje, on pod vrchy ženie napojené kone. Ona v okne stojí, prežalostne plače, on kone napojil, neobzrie sa viacej. Ona ešte v žiari na nôcku spomína a jeho už teší zbojnícka bučina. Bučina, bučina, zbojnícka ľubosti, tu sme sa zrodili, tu necháme kosti. Keby sme noc každú do dolín chodili, dievky navštívili, kone napojili. Ty si otec, matka, milenka, rodina, ty si aj smrť naša, zbojnícka bučina. Hej.